Ukážeme si 5 tipov, ako zabezpečiť Wi-Fi router. Je to tak jednoduché a rýchle, že nestihnem dopiť ani moje espresso. Keďže som často na cestách, kúpil som si nový prenosný router a áno, vyzerá ako mobil. Poďme sa spoločne pozrieť na to, ako ho zabezpečím. Rovnaké nastavenia však platia pre všetky typy routerov. Ak sa chceš dostať k nastaveniam, pripoj sa na Wi-Fi cez mobil alebo počítač, zadaj IP adresu zo zadnej strany routera do prehľadača a prihlás sa s údajmi, ktoré tam tiež nájdeš. Prvý bod. Nastav silné prístupové heslo. Predvolené heslo sa dá jednoducho dohľadať na internete a dokonca píše aj na nálepke vzadu. Ktokoľvek by sa ti tak mohol napojiť na tvoju sieť. Použij silné heslo, čiže veľké a malé písmená, čísla, znaky a vyhni sa heslám podľa mena svojej partnerky či domáceho miláčika, keďže sú ľahko dohľadateľné. Druhý bod. Zmeň predvolené heslo administrátora. Rovnaká vec, taktiež dohľadateľné lusknutím prsta. Zmena tohto hesla je veľmi dôležitá. Ak sa ti niekto dostane k tomuto heslu, bude mať úplnú kontrolu nad tvojim zariadením. Použij iné heslo ako v predchádzajúcom bode. Tretí bod. Vypni hosťovskú sieť. Routery ponúkajú oddelenú sieť pre hosťov s jednoduchým alebo žiadnym heslom. Štvrtý bod. Zakáž VPS. Je to jednoduchý spôsob pripojenia pomocou tlačidla alebo PIN kódu, ten je však veľmi rýchlo prelomiteľný. Piatý bod. Pravidelne aktualizuj router. Aj routery majú zraniteľnosti. Preto sa sem tam pozri, či nevyšla nová aktualizácia, ktorá by ich opravila. Vidíš, je to naozaj brnkačka, ani kávu som nestihol dopiť.